Takže tetania, o ktorej každý rád hovorí, ale nikto ju reálne nerieši. Treba sa s tým zmieriť, že je to zo zápalu. Je to hypersenzitivita nervového systému. Čiže je to zápal. A keď chcete najrýchlejšie riešenie, povedzme, alebo riešenie, zmiernenie symptómov, aspoň krátkodobé, čiže na pár desiatok minút, možno hodín, tak kalcium citrát, toto treba zobrať na prázdny žalúdok. Takto sa to rieši. Príde uvoľnenie, pretože kalcium má značný vplyv na nervový systém. Aj keď samozrejme sa bežne je zaužívané, že nejaké magnézium je na nervový systém na uvoľnenie a kalcium skôr na napnutie svalov. Hej. Ale v tomto prípade uvoľňuje kalcium citrát. Najlepšia forma asi, čo sa dá kúpiť za normálne peniaze. A hlavne táto značka. Lacné je to, neviem, 8 eur možno, 200 gramov, čiže kalcium citrát na tetaniu.